Dámy a páni, s cieľom rozšíriť povedomie o voľbách do Európskeho parlamentu sme sa spoločne so Slovenskou asociáciou elektronických športov rozhodli usporiadať rozhovory, kde si vyspovedáme kandidátov do Európskeho parlamentu. Taktiež sme chceli ľuďom priblížiť, že aj medzi politikmi sa nachádzajú hráči. Pozvali sme všetky parlamentné strany a pozvanie prijali Miroslav Žiak za stranu SAS, Erik Kaliňák za stranu Smer SD, Kristián Varady za stranu Progresívne Slovensko a Romana Tabak za stranu SNS. Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli a teda poslednom našich politických rozhovorov. Dnes sme sa rozhodli si tu pozvať hostia, alebo teda respektíve hostku práve zo strany SNS, Romanu Tabak, takže ja ťa vítam. Ďakujem za pozvanie, pozdravujem. Opäť pôjdeme klasickým štýlom, ja budem pokladať herné otázky, môj kolega Karol bude pokladať politické otázky a ako posledný tu budeme mať už známy skratkový kvíz, takže ja sa vždycky hostia pýtam. Romana, si teda pripravená na rozhovor? Som. Tak poďme na to. Prvá otázka, máte v SNS aj nejakých iných hráčov okrem teba? Nemyslím si. Ale ani ja nie som nejaká úplná hráčka. Že teraz myslíš tenisovú, či? Myslel som skôr počítačových hier, že či náhodou o niekom nevieš, alebo možno mobilné hry. Neviem o nikom. Dobre, druhá otázka. Aké hry hrávaš, alebo teda hrávala si v minulosti? Teraz už nehrávam, odkedy mám dieťa, nemám toľko času ani dokonca hrávať tenis, ale hrávala som Need for Speed Underground, potom Simpsons, potom Harryho Pottera, aj Nintendo som hrávala, takú tú postavičku, čo zbieral ryby, to som milovala hrať. Mario. To sme žrali cez víkend. To akože preto, ako som aj prijala toto pozvanie, lebo mne to proste dáva zmysel. Je to neskutočne taká tá vášeň. A toto mi trošku chýba, že si hovorím už dlhšie, že mala by som začať hrať nejakú hru opäť. Lebo viete pri tom vypnúť, je to taký stimul. S tým určite súhlasím a keby si teda mala vybrať jednu z tých hier, tak aká je tvoja najobľúbenejšia? Možno trochu tuším, že to bude práve ten Mario. Niečo veľmi jednoduché, ale ja napríklad rada lúštim sudoku, to pritom viem vypnúť, ale určite by som chcela nejakú hru, ktorú by som nemala na mobile, lebo tým, že aj všetku prácu mám v mobile, tak by som rada mala opäť také, jak niekedy, že vlastne vám trčí šnúra z televízie a hráte, takže niečo na takýto spôsob. A vy si aj spomenuli, že v akom veku si hrala vlastne svoju prvú hru a poprípade aká hra to bola? Ja si myslím, že som začala hrať od tých 8 do tých 12 cca, ale ma to akože veľmi bavilo, ale rodičia nám stanovili časy a to si pamätám, že sme mali regulované a veľmi sme sa na to tešili, že vlastne úplne si do toho taký zážratý a robíš to s vášňou. Ty si teda sama spomínala, že momentálne nemáš moc veľa času si v voľnom čase niečo zahrať, ale teda plánuješ si možno nejaký ten čas nájsť aj skrz to, že máš práve syna? Určite plánujem, lebo veľa aj o tom teraz počúvam a hlavne ja potrebujem niekde aj vypnúť tú hlavu, ale ako hovorím, nechcem si nájsť nejakú hru na telefóne, takže niečo musím vymyslieť. Možno nejaké herne, ak sú už do herne ísť niečo hrať, neviem, uvidím. Čo mi odporúčite? Niečo si nájdeme určite, že, čo by sme ti odporúčili. Ale strieľačky určite nie. Strieľačky nie, dobre. Ja keď som aj niekedy vyskúšala, že strieľať na tej strelnici, ja mám neskutočný rešpekt, vôbec držať tú zbraň a tak, a ja som proti násiliu, takže toto by som určite nehrala. A v každom prípade, ak sa tvoj syn rozhodne taktiež hrať hry, budeš ho v tom podporovať? Určite ho v tom podporím, ale s tým, že budem mať regulované tie časy, lebo pre mňa ten e-šport je do určitého uhlu tiež proste ten šport, takže určite ho v tom podporím. To sme radi. A teda sleduješ aj e-športy? Nesledujem, ale keď je náhodou v novinách, tak som vlastne zachytila o tej našej hráčke, tá Kat. Takže to viem, ale že by som to nejako sledovala dopodrobna, to nie. Máme teda otázku aj na to, že či poznáš nejakých profesionálnych hráčov. Ty si spomenula práve Kat. Aký je možno ten tvoj celkový pohľad na ženy v tom e-športe? Mali by sa viacej o to práve aj ženy zaujímať, keďže vieme, že väčšina stále e-športovcov profesionálnych sú práve muži. Tak to máte v každej oblasti, aj čo sa týka bojových športov. Ja si myslím, že v tejto novej dobe tie ženy zaujímajú stále niečo nové a treba ich v tom podporiť. Takže ak náhodou žena má vášeň pre tento šport, určite ju v tom podporiť. Tak pre mňa je horšie, keď žena sa dá na MMA, na tie bitky. To je niečo neuveriteľné, ale keď vidíte nejaká, ako sa volá tá športovkyňa, Ronda Rousey,
Alebo ako sa volá, taká tá bojovníčka, taká veľmi známa. Neviem teraz presne. No, tak ona vlastne vyhrala medailu na olympiáde a dala sa vlastne na tento šport. To je pre mňa niečo neuveriteľné. Takže radšej na tie športy, ak takto sa byť. A akú hru by si v každom prípade odporúčila svojmu predsedovi strany Andrejovi Dankovi? To Sudoku. Alebo, neviem, čo má rád. No, niečo také hráme. Možno by mal rád tie strieľačky, to je také pre mužov. Môže byť. A čo sa týka v každom prípade herných otázok, tak tie máme u konca. Ja opäť prenechám mikrofón môjmu kolegovi Karolovi, ktorý sa bude pýtať na politické otázky, takže nech sa páči. Ďakujem. Poďme teda na tú politickú časť. Prvá je taká úplne štandardná otázka, už sme to tu trochu načali. Je podľa teba e-šport šport? Je to pre mňa šport, aj keď to není úplne že taký fyzický šport, ale tým, že počas tej hry máte zápal pre to víťazstvo, hrešíte, keď náhodou prehrávate, takže toto sa mi páči, že ja keď som hrávala aj tenis a popri tom, keď som mala nejaké takéto digitálne hry, tak proste učí vás to tej súťaživosti a byť dravý, takže to určite patrí do športu. Napríklad Rafael Nadal, on medzi zápasmi alebo medzi tréningami, on trénoval, čo ja viem, aj 7 hodín denne a je veľmi veľa videí, že on miloval ešte popri tom hrať nejakú videohru, lebo to bol stimul, zároveň sa namotivoval na ďalší zápas, takže veľmi veľa tenisových hráčov hráva takto hry, to viem. Super, tak to sme nevedeli a sme radi teda, že aj klasickí športovci uznávajú e-športy. Mal by štát alebo Európska únia podporovať e-športy? Ja si myslím, že určite, nakoľko spĺňate tie body, čo sa týka zákon o športe a Slovenská národná strana je strana, ktorá najviac podporuje športy. Čo sa týka v politickom dianí, oni zriadili aj fond na podporu športu a aj zákon o športe teraz ideme meniť. Takže určite, no. Super, tak ďakujeme. V čom vidíte podľa vás prínos e-športov pre spoločnosť ako takú? Tak v čom? Tak, že to formujete naše mladšie deti a v tom, že proste, že ich to robí dravými za víťazstvom. Učí ich to prehrávať, to je veľmi dôležité v živote sa naučiť prehrávať a byť takým súťaživým. A čo ma teší je, že viete si tým aj zarobiť peniaze, to je veľké plus, že keď ste dobrí, tak vlastne viete sa tým aj živiť, nie? No. Poďme teda, keďže kandiduješ do Európskeho parlamentu na rezolúciu Európskej únie o e-športoch, ktorá bola prijatá v novembri 2022. Čo si o nej myslíš? Tak v prvom rade vám poviem, že keď som si to prečítala na tej stránke, tak vôbec tam nebolo tam kliknutie na preklad do slovenského jazyka. To je niečo, v čom tá Európska únia trošku zaostáva, aj čo sa týka legislatívy, aby ste si okamžite vedeli pozrieť tú legislatívu v slovenskom jazyku. Tá rezolúcia si myslím už vôbec, že spomína e-športy, tak to už je veľké plus. Myslím si, že nie ste úplne s tým spokojní, čo tam všetko, ale na taký základ to stačí a treba to dávať do povedomia tých ľudí, lebo je to šport, ktorý hrá veľmi veľa ľudí a je to stále viac a viac populárne. A moja jediná obava je, že aby to bolo vyvážené, aby tie deti neboli toľko za tým počítačom, ale aby mali aj tú fyzickú aktivitu. Za to určite som. Že keby náhodou môj syn hrával tie počítačové hry, tak ak bol 2 hodiny za počítačom, tak by som chcela, aby minimálne 3 hodiny bol niekde fyzicky, aby športoval. Je možno aj nejaký konkrétny aspekt tej rezolúcie, ktorý sa vám pozdáva? Tak viacero ich tam bolo a tak všeobecne, že to uznávajú, že o tom hovoria. Väčšina reálnych dopadov tej rezolúcie doposiaľ skôr spočívala v podpore herných vydávateľov, či už cez Horizon Europe alebo Creative Europe program. Mala by sa podľa teba Európska únia zamerať aj na podporu hráčov, klubov a organizátorov turnajov? Určite, lebo veľa z týchto hráčov aj cestuje, takže by mali mať tú istú ochranu ako ostatní hráči, ktorí keď cestujú, proste viacej to tak vyrovnať, lebo tí hráči si prechádzajú tými istými problémami ako
tí hráči, ktorí športujú fyzicky. Takže je tam stále čo zlepšovať, si myslím. A tá podpora od toho štátu alebo z Európskej únie je veľmi dôležitá. Na to by som chcela aj poukázať, že ak by som bola europoslankyňa, tak by som myslela aj na e-športy. To je vlastne moja predposledná otázka. Ak sa teda dostaneš do Europarlamentu, máš v pláne urobiť niečo aj pre podporu e-športu a hráčov? Určite tým, že som len športovkyňa, tak ma zaujímajú športy, či už sú viac bojové alebo menej bojové. A všeobecne ja budem podporovať pronárodné, prokresťanské, prosociálne témy. Je veľmi dôležité, aby vy ste mali predĺženú ruku v Bruseli. Ja som veľmi aktívna a suverénna politička. No a čo je veľmi dôležité je povedať, že SNS spolupracuje s ID frakciou, takže už máme dohodnutú spoluprácu v Europarlamente, čo znamená, že budeme vedieť mať veľmi dobrý ťah na európsku legislatívu tým správnym smerom, že tam nebudeme ako napríklad strana, ja neviem, Republika alebo ako je Uhrík, to vlastne to sú nezaradení poslanci, ktorí sú tam len na natáčanie videí a nemáte žiaden ťah na tú Európsku komisiu. Takže toto je niečo, prečo by mali ľudia voliť SNS, lebo je to neprepadnutý hlas a je tam veľmi dôležité, aby tam bol pronárodný kandidát. Super, a to je teda zároveň moja posledná otázka. Už sme teda čiastočne odpovedali, ale možno ak vieš ešte doplniť, prečo by mali hráči v eurovoľbách voliť práve stranu SNS a Romanu Tabak? Tak už som teraz všetko skoro vymenovala, ale hlavne, aby bolo čo najefektívnejšie čerpanie tých eurofondov. Ak náhodou ma niekto skontaktuje, že Romana, čo sa týka tých e-športov, lebo teraz prvýkrát pôjdu aj peniaze z eurofondov do športu, tak prečo by to nešlo aj do e-športu? A to je niečo, na čo tam ten europoslanec je, aby to zistil, aby vedel, čo chce a ako to chce docieliť. Takže to sa to určite oplatí, hlavne nech je tam mladý politik, ktorý nemá taký rešpekt pred tým Bruselom a bude vedieť, čo chce, lebo ja ako poslankyňa som minulý rok už vystúpila v Bruseli, bola som v tom Europarlamente, vystúpila som na výbore s témou energetická chudoba, kde vlastne som poukázala na to, že ženy, ktoré čelia problémom heat or eat, to znamená, že nevedia, či majú vykúriť byt alebo dať nájsť svojmu dieťaťu. Takže treba voliť politikov, ktorí už tam boli a ktorí majú nejaké tie skúsenosti. Tak ďakujem a ešte ťa odovzdávam Joshuovi na záverečnú bodku v podobe herného kvízu. Ďakujem. Odovzdávaš. Idem si sadnúť. Dámy a páni, nás čaká teda posledná rubrika a to je už náš známy skratkový kvíz, takže Romana, si pripravená? Som. Tak poďme na to, dokopy môžeš získať teda 7 bodov, je tam 6 otázok, ale za tú poslednú sú 2 body. Takže prvá otázka, čo znamená skratka AFK? AFK, neviem. Dobre, skúsme, čo znamená skratka GGVP. GGVP, neviem. Dobre, čo znamená skratka NT? To viem, to znamená nice try. A to mi hovoril môj tréner v Amerike, že aj keď náhodou si pokazila úder, tak povedal, že Romana išla si naplno, tak nice try. Tak to je super, zatiaľ na toto nikto nevedel odpovedať. Som múdra. Čo znamená, keď sa povie, že ideme rush? Že ideme na doraz? Si myslím, že dáme už do toho všetko. Je to niečo podobné. Skúsim ti dopomôcť, využíva sa to práve skôr v tých strieľačkách. Uh-huh. Tak skúsi nejako odvodiť. No, že idú strieľať hlava na hlava, si myslím. Že... Dobre, môžeme uznať minimálne za pol bodu. Znamená to, že keď vlastne rýchlo niekde nabiehajú, hej, naraz v podstate, že idú takou rýchlou stratégiou. Čo znamená, keď sa povie, že sa ide eko? Že sa ide tak, by som povedala, tak opatrne, tak nejak ekologicky. V podstate, hej, ono je to skôr, že ekonomicky, ale píše sa to ECO, čiže dáva zmysel. Dávajú pozor, proste, že idú nad tým rozmýšľať, by som povedala. Áno, rozmýšľali tam vlastne nad... To je ako ja v mojom živote. nad peniazmi, keďže vlastne v tých kolách sa ako keby nekupuje tak veľa napríklad tých zbraní a podobne, hej, že sa v podstate šetria peniaze. Takže môžeme tiež za polbodu uznať. A posledná otázka teda za 2 body. Aké najlepšie miesto dosiahla slovenská reprezentácia na majstrovstvách sveta v e-športoch a v akej hre to bolo? V akej hre neviem, ale myslím si, že to bol bronz, 3. alebo 4. miesto.
Bolo to 5. 6. Bolo to Ale viem, že blízečko. to nebola medaila, ale že to bolo, že skoro, že ste v to... A v jakej hre to bolo? V Counter-Strike. Oh, wow, gratulujem. A to bol tým, alebo jedinec? Tým. Tam 5 hráčov, čiže 5 Slovákov vlastne. A kde sa to hralo? To nebolo niekde v Ázii? To bolo v izraelskom Elate. Oh, wow. Takže tak. Dobre, v každom prípade my ti veľmi pekne... Netrafila som, čo sa dalo. Bolo to v poriadku. Nice try, presne. Tak. My ti veľmi pekne ďakujeme, že si prijala pozvanie. Čiže, dámy a páni, toto bola Romana Tabak. Ďakujem za pozornosť. No a vy určite nezabudnite prísť 8. júna voliť práve do eurovolieb.